Takže po našej mládežke sme sa sem presunuli na diskusie tu s otcom biskupom, ktorému ešte raz ďakujem za mládežku, za svätú omšu v predvečer takého krásneho sviatku. No a máme tu samozrejme slajdov. Vidím, že ste sa už toho statočne chopili a povzbudzujem vás, že píšte už aj hneď, pokiaľ môžete, pretože toto nebude úplne dlhá diskusia. Nemáme až toľko času, takže využijeme ho tak, ako sa dá. Jakub. Chcete niečo možno? Nie, poď. Dobre, tak mohli by sme začať. Ja tu mám také číslo, že 25. Pretože zajtra je ten sviatok, 25. Ale okrem toho sa mi 25K spája aj s jubileami dvomi. A jedno je teda, že 2025, jubilejný rok, ale zároveň budeme mať aj 25 rokov našej univerzity. Takže bude to možno také vzájomné. Pripravujeme sa na jubilejný rok rôznymi teda podujatiami, aj duchovne. Ale vedeli by ste nájsť možno nejaké spojenie medzi výročím Katolíckej univerzity a týmto jubilejným rokom? Tak prvé mi napadá, že keďže tá 25-ka, že tá Katolícka univerzita aj vznikla v jubilejnom roku. Tak to, čo mi napadá, je, že dúfam, že také Božej prozreteľnosti je to taká Božie dielo. Že ten rok 2000 bol jubilejný rok, aj taký miléniový, rok 2000, že tie tisícročia sa menili. A teraz o 25 rokov sme ďalej, tak toto je, že možno, že to, čo zase si navždy zostane s tou katolíckou univerzitou spojené, že vždy to bude v jubilejných rokoch. Tie 25-ky. Keď bude sláviť cirkev jubilejné roky, tak aj katolícka cirkev bude vždy prežívať, alebo katolícka univerzita bude prežívať svoje jubileá, výročia. Prepojenie a prosba je, aby to vždy bolo Božie dielo. Aby to bolo vždy Božie požehnanie. Ten jubilejný rok je aj dňom, alebo rokom obrátenia, pokánia, obnovy. Nech je to aj pre univerzitné prostredie vždy takým výzvou na obnovu, znova také nasmerovanie, ako ďalej v takých víziách. Aby to bola vždy vízia Ježišova. Aj pre túto univerzitu, tak ako aj pre cirkev. Ďakujem. Vidím, že otázok naozaj veľmi pribúda a som za to rád. Takže ľudia sa chcú spýtať, dáme im priestor určite. Ale ja tu mám napriek tomu ešte svoje pripravené, tak sa chopím najskôr nich, ak dovolíte. A čoskoro budeme mať diecézne stretnutie mládeže, ktoré od tej 25-ky trošku uteká, pretože bude 26. apríla. Ale to si myslím nevadí. No ale čo môžeme možno od neho očakávať takto? Pretože bude tak trošku špeciálne. Bude to stretnutie mládeže z Spišskej diecézy a Prešovskej archieparchie. Viete nám k tomu povedať možno, prečo sa to takto spojilo? Áno. V akej súvislosti to je? Tých dôvodov je niekoľko, len také vysvetlenie, že pred rokom sa stala tragédia s tými 3 dievčatami Lucia, Sofia, Katka. Tak tie prvé týždne a mesiace boli také, že či vôbec bude stretnutie z takej aj úcty, aj možno obavy, lebo sú tam aj isté flashbacky, o ktorých hovorí psychológia, že sa môžu vynoriť isté spomienky. A potom za mnou prišiel otec jedného z tých dievčat, aj druhý, dvaja, pán Filičko a pán Tomko, a oni mi povedali, bolo by pre nás podstou, keby to stretnutie bolo v Starej Ľubovni. Tak ja som to videl ako isté Božie znamenie na otázku aj moju, že či ísť do toho, neísť, že oni tak pozvali. Takže to je jeden dôvod, prečo je to v Starej Ľubovni. A Stará Ľubovňa je známa tým, že je tam veľmi silná prítomnosť grécko-katolíkov. A my sme chceli ukázať, že sme v jednej katolíckej cirkvi, dýchame 2 obradmi, byzantským a rímo-latinským, ale stále je to jedna katolícka cirkev, takže aj preto názov stretnutia je spolu. Že naozaj chceme byť spolu, nielen ako tie obrady, ale aj v našej takej diskusii je, že chceme vytvárať priestory, aby sa mladí ľudia mohli stretávať. Aj to bola taká diskusia, že aspoň máme také referencie, že mladí sa túžia stretávať a niekedy prosia
že kde sa máme stretnúť. Keď vravíte, že bar to nemá byť, diskotéka nejaká to nemá byť, tak kde inde sa potom máme stretávať? Že aj cirkev je povinná a máme byť priestorom, kde sa môžeme stretávať a možno aj takéto stretnutia formátu mladých, že vidíte, že nielen ja žijem tú vieru, ale aj iní so mnou žijú tú vieru, rovnako sa aj tešia, aj trápia s výzvami toho svedectva viery, prijatím, neprijatím v tom našom prostredí, ale že nie som v tom sám. Že aj iní rovnako veria v Ježiša a že sa tá viera dá žiť aj spoločne. Takže to sú také hlavné pohnutky, že prečo Stará Ľubovňa a prečo s Prešovskou archieparchiou. Teším sa na to stretnutie. Príde vladyka Jonáš a tak trochu prezradím, dnes mi telefonoval pán Nuncius na Slovensku, že chce prísť. Takže v sobotu na svätú omšu popoludní by mal prísť aj, ak sa nič nezmení, apoštolský nuncius Nikola Gerasoli. Aj tu príde na Eucharistický kongres podľa všetkého, ale 22. mája, lebo inak nemôže. Tak to sú také dobré správy pre nás. Veľmi dobré správy a teda ja vás z tohto miesta ešte aj pozývam na to stretnutie mládeže, pretože bude to krásna udalosť, kde sa naozaj môžeme spojiť. Teda, a ešte to vyšlo, že je to aj v tom jubilejnom roku. A ešte môžem ja teda... ale treba sa registrovať, dobre? Je tam stretnutie spolu.sk, je tam aj poplatok, ale to je pochopiteľné, vy to tak berte, že tých akcií od 9. rána do večera dosť veľa stage, tam budú koncert a workshopy a tak ďalej a sú to aj finančné veci, ktoré treba pokryť, takže je tam pri registrácii 7 € poplatok na celý deň, ale je tam aj občerstvenie, aj nejaký balíček a nejaký darček malý a tak. Takže prosím, robím promo, šírte to ďalej. Vidíme sa 26. apríla v Starej Ľubovni. Ak nie ešte skôr predtým niekde. Napríklad štvrtok. No a keď sa vrátim ešte k tomu jubilejnému roku, alebo skôr k pápežovi Františkovi, ktorý naozaj tak pekne implementuje tú duchovnú cestu v tom jubilejnom roku, ale teda verím, že všetci viete, že mal teraz zdravotné problémy pápež František, z ktorých vyzerá, že chvála Bohu z Božej milosti sa naozaj dostáva. Napriek tomu to istým spôsobom určite ovplyvní jeho pontifikát a jeho ďalšie pôsobenie. Vnímate, alebo ako podľa vás vníma slovenská cirkev toto zdravie svätého Otca a celkovo v modlitbách a podobne? Jedna vec je ten mediálny obraz, ktorý je aj niekedy úsmevný. Už sa hľadajú kandidáti na pápeža, už sa stretávajú podľa médií a už sa radia a tak ďalej. Tak to je niekedy až tak úsmevné, ale asi aj typické, že keď príde taká situácia, tak hneď sa médiá točia týmto. Takže toto dajte bokom, hej, a vždy to bude zaujímať ako tie médiá. A druhá je ten taký naozaj, že tá situácia zdravotná toho svätého Otca, tak ja len viem to, čo aj vy viete, že bol včera prepustený, pozdravil, teraz z nemocnice pozdravil veriacich a išiel do domu svätej Marty. Podľa mňa najbližšie dni ukážu aj jeho možno nejaké kroky, rozhodnutia a ďalej, nejaké, ktoré on prinesie tam. Uvidíme. Neviem viacej povedať, že čo bude. Necháme sa prekvapiť ním a Pán Boh čo prekvapí ešte. Tak Pán Boh určite niečo zase pripraví. A ešte ostanem pri Svetom Otcovi, keďže on začal synodu. Začal synodálnu cestu, ktorá je zase v inej fáze. Ak si pamätáte, niekedy pred, neviem už akým dlhým časom, koľko rokmi to bolo, sa čítali v mnohých kostoloch, farnostiach prosby za synodu. A vlastne jednoducho povedané, ako je na tom synoda, ako to pokračuje. Dobrá otázka. Ďakujem pekne. Len pripomeniem, že ten vôbec myšlienka synody je ovocím druhého Vatikánskeho koncilu a pápeža svätého Pavla VI. On prišiel s tým, že nielen koncil, ale aby aj po skončení koncilu najmä biskupy sa stretávali na veľmi konkrétne témy. Tie, ktoré sú také, poviem, že aktuálne. Takže v priebehu tých 10 ročí od Pavla VI. Bolo niekoľko desiatok tých synod, buď na nejaký kontinent zameraný, na nejakú tému o Eucharistii, o mladých, o Svetom písme a tak ďalej, o rodine. Takže pápež František nadviazal na to, čo tu bolo. Vždy tu boli synody. Je zaujímavé, že ich otvoril. Otvoril ich chápanie také, že dal účasť nielen biskupom, ale aj ďalším z celého sveta. Že naozaj otvoril tú náruč cirkvi. A
A toto je obdivuhodné, aj také, čo chceme nasledovať v tom takom, ako by nám pápež chcel povedať, že všetci nesieme spolu zodpovednosť za tvár cirkvi. Nie len biskupy, ale že všetci, celý Boží ľud. Aj bolo taký odkaz, že tej synody, že synoda nie je udalosť, ale je proces. Alebo ešte lepšie povedané, že je to takýto štýl cirkev by si mala vždy osvojiť. Že odteraz takto cirkev bude nazerať na všetky svoje riešenia, hľadanie otázok, odpovedí, situácií, že v tomto synodálnom, čiže takom spoločnom načúvaní Boží ľud, zasvetení, kňazi, biskupy, pápež, v spoločnom hľadaní tej cesty, ktorá je Ježišova cesta. Aj toto je dôležitý prínos, ktorý hovoril František, že už to nie je len nejaké zhromaždenie biskupov, ale že je to zhromaždenie aj ďalších, teda všetkých členov cirkvi. Krstom sa stávame všetci členmi cirkvi. Tak toto je čosi, čo nám akoby pápež nechá František aj do budúcich rokov, že cirkev má byť svojou podstatou synodálna. Takýmto riešením hľadaní vecí, že v takom spoločnom načúvaní Duchu Svätému, aj to chcem povedať, že tam nie je načúvanie len jeden druhému, ale načúvanie, že spolu počúvame, čo hovorí duch cirkvi. Ak to mám použiť slova zo zjavenia apoštola Jána, že počujte, čo duch hovorí cirkvi. Že aj pre mňa, aj pre vás, že aj vás tak pozbudzujem, že hovorte, aj majte vy slovo cirkvi a nech je to vedené Duchom Svätým. Ja som mal dneska stretnutie s kňazmi na Orave, aj tie také naše stretnutia po tých väčších dekanátov a tam sme hovorili, že úloha kňaza má byť, že nie ako ja mám víziu s farnosťou, ako ja mám víziu s cirkvou, ako ja mám víziu s týmto spoločenstvom, ale že Ježiš ako má víziu s týmto. Že toto znamená načúvať cirkvi, že Ježišu, akú máš ty víziu s mojím životom? Že čo odo mňa ty očakávaš? A tam sa to nestratí, že to sa nemusíme báť, že keď budem naplňať Ježišovu víziu, tak niektorí sa pýtajú, a kde bude moje ja? Že zaujímam ešte ja niekoho, že len Ježišova vízia, čo duch má, akú víziu. A ja som kde v tom všetkom opustený? Nie je tam. Že Boh so mnou počíta. Že keď sa poviem, že Ježišova vízia, tak Evanjelia Božie slovo ma presvieča, potvrdzuje, že Ježiš vždy s nami počíta. Ježiš nebude robiť veci bez nás. Ale keď sa mu dáme, odovzdáme, tak on nám hovorí, poď za mnou, nasleduj ma, poď so mnou. I to je dôležité, že tam sa nemusíme báť, že to naše ja sa utopí a nikoho nebude zaujímať, lebo všetci len Ježišovu víziu chcete naplňať. A ja kde som? Ty si jeho súčasťou. Ježiš s tebou počíta. Ďakujem. Tak povenujeme sa teraz trošku aj slajdu a preskočíme možno do takej viac odľahčenej otázky, ale keďže to viacero ľudí lajkovalo, tak sa to asi naozaj chcú spýtať. A ostaneme pri Svetom Otcovi, ale aj pri vás. Keby ste boli zvolení za pápeža, aké meno by ste si zvolili? To, čo som už desi odpovedal na Gadzon, myslím, že to bola otázka. A povedal som bez váhania, takže zopakujem. Jozef. Chcete aj prečo, viete? Tak ak máte k tomu nejaký osobitý príbeh, ale viem, že máte radi Svätého Jozefa. No, je vyriešené. Ako my všetci. Je zaujímavé, že ja som ako mladý nikdy nerozumel, že Svätý Jozef je patron Svätej cirkvi. Rozumiete, že prečo cirkev potrebuje nejakého patrona? Že som nikdy nerozumel. A tamto vysvetlenie je také, že cirkev pozerá na Jozefa a premýšľa to Božou logikou a hovorí: Pane, keď ty si zveril svojho syna a jeho matku Jozefovi, tak hľadáme, že kto by bol taký ešte vhodný pre tú cirkev, v ktorom takom náručí by sa tá cirkev cítila istá. A keď tie Jozefové ruky boli dobré pre Ježiša, aj pre Máriu, tak iste sú najlepším miestom, najbezpečnejším aj pre cirkev. Tak ja som vďačný, že Jozef je patronom aj ochrancom Svätej cirkvi, že aj cirkev potrebuje ako keby mať svojho takého ochrancu patróna. A keď to je, ako vravím, dobré pre Ježiša, tak určite je to dobré aj pre nás, veriacich. Takže vlastne Jozef je tak trochu patrónom všetkých nás, lebo my sme cirkev, my sme spoločenstvo bratov a sestier. Preto
preto aj vás prosím, že ja sa každý večer modlím k svätému Jozefovi a mňa najmä priviedol k tomu terajší pápež, keď on tak povedal, že slávny patriarcha svätý Jozef, pre ktoré sú veci aj nemožné možnými, tak ja sa túto modlitbu každý večer modlím, že ich tak zverujem Jozefovi tiež do ochrany, do tých rúk, tie svoje zase veci, ktoré mňa čakajú. Tak preto. To by bolo veľmi pekné mať, že svätý otec Jozef, neviem koľký bol, nejaký svätý otec Jozef, nebol však, že... Takže... Ak ma pred denne niekto odpustil. No, tak Jozef II, alebo tak. Jozef II nie. To radšej nie. Zrušil reálne. Ale možno iným menom sa tak naopak zapísať do histórie. Mária Terezia Jozef II. No, a teda vy ste študovali v Svätej Zemi a tiež dosť lajkovaná otázka je, že nejakú vašu zaujímavú skúsenosť z vášho pobytu vo Svätej Zemi, keďže ich určite bolo množstvo, tak niečo také možno top, keby nám to vyberiete. Je ich veľa, a stále sú, ja teraz už som posledný rok sa tam nedostal. Moja taká posledná úplne, ale to je Božie riadenie, že ja som letel 1. októbra do Svätej Zemi minulý rok a vtedy začal útok, Irán vystrelil 200 rakiet na Izrael a pred pristávaním, už som bol na Tel Avivom, tento letec, teda pilot povedal, otáčame, tak my sme sa takto na Tel Aviv otočili a pristali sme na Cypre a do Svätej Zeme som sa nedostal, potom už sa nedalo, ja som mal potom ďalšie povinnosti. Ale to mi bolo tak ľúto, lebo už sme videli svetla Tel Avivu pristávať. A on povedal útok. Ani sme nevedeli prečo. To tam sa potom báli, mi volali naši, že či som v poriadku, lebo až potom na letisku sme zistili, že Irán vtedy vystrelil tých 200 rakiet a tam stačila jedna zatúlaná strela a tak. Takže Svätá Zem. Niekoľko skúseností. Samotná skúsenosť s krajinou je dobrá a dôležitá pre mňa, lebo mi to pomohlo prekopať trošku také moje niekedy naivné predstavy o Svätej Zemi, ktoré som mal na základe čítania Svätého písma. A nikdy nečítame Sväté písmo abstraktne. Ja som si ich tak ukladal s tým mojím detstvom, odkiaľ som vyrástol. Príklad. Keď sme spievali Dobrý pastier sa narodil, my sme boli Betlémci, my sme chodili koledovať Betlémci, tak ja som si to predstavil, my sme mali doma kravy, sliepky a tak ďalej, že v takej maštali sa narodil. Hej, tak ako som tam videl tie kravičky, seno sme im tam dávali a tak sme chodili krmiť. A to tak, prišiel som do Svätej Zeme a hrozné sklamanie, lebo to tak nebolo. Hej, že je to tie kamenné, vyhlbené do kameňa, tie jaskyne, ktoré slúžili aj pre ľudí, aj pre potraviny, aj pre zvieratá, keď bolo obdobie dažďov. A takých sklamaní, aby úsmevnejšie sklamanie bolo viacej. Prídete do Baziliky Božieho hrobu a zase my sme na Slovensku naučení, že ten kostol a okolie je veľmi pekne upravené. Máte tam rúže nasadené, nejaké zalievanie, tam socha Panny Márie. Pekne je to upravené, všetko nasvietené. Prídete ku Bazilike Božieho hrobu. To je najsvätejšie miesto. Miesto, kde zomrel, bol pochovaný a stal z mŕtvych Ježiš Kristus. A zistíte, že to je jedna ošarpaná budova. Ošarpaná vzhľadom na naše pomery, tak prvá vec vám napadne pohoršenie, sklamanie, že to takto kresťania, to najväčšie tajomstvo, nech prídu ku nám, ku nám na Slovensku, my im ukážeme, ako sa staráme o kostol, že takto to má byť. My povieme, že do nás, doma, že príďte do nás. To odbočím, lebo sa smiali, moje netere vyrastli v Žiline a my u nás sa bežne hovorí, že idem do babky. A že či do nej vojdem, oni sa mi vždy smiali. A ja som mi na to odpovedal, jaká si múdra. Hlavne, že hovorí, že ideš na poštu a ideš dovnútra. No, tiež. A idem na poštu. No ideš na poštu? No. A ty mám tu vyčítať, že idem do babky. My chodíme do babky. To už tak je. Takže tých sklamaní, ale takých vecí bolo Jordán, keď som prvýkrát videl. Zase viete, že tu je Váh, Orava. No ja som čítal tie príbehy od detstva. Ja som ich vnímal v tých reáliách, že keď rieka, tak Orava, Váh, tak aj Jordán. A prídete, tam je taký kalný potok. Hej, a vravím, takéto čosi, veď, a kde je tá Orava pekná, čistá? Hej, ten Jordán je tam pekný na Galilejskom jazere, ale potom nie. A potom aj také, viete, že
že prvý deň ma zobrali moji spolužiaci, keď som prišiel 28. septembra v roku 2000 do Jeruzalema, že poď po obede do tej baziliky Božieho hrobu, tam vráva, hurhaj. Oni vravia, táto kaplnka patrí arménskej cirkvi, táto pravoslávnej, táto kopskej. To kde som prišiel? Však ako to čo je za rozdelené kresťanstvo? Tak to je. Tam som porozumel, čo to znamená modliť sa za jednotu kresťanov. Viete, ja som z Tvrdošína, my tam máme tam pár 10 evanielikov a v živote som nestretol moslima alebo nejakého kopta, iné veci. Ja som nevedel, čo to je modliť sa za jednotu kresťanov v praxi. Teoreticky, hej. Príjete do baziliky Božieho hrobu, tam vás to naučí. Že Pane, prosím, čo to znamená za jednotu cirkvi sa modliť. A takých príkladov je veľa a mňa prinútili, čo aj vás prosím, zbaviť sa ilúzií, ktoré my si vytvárame o cirkvi a o náboženstve. My si vytvárame isté ilúzie, s ktorými žijeme. Tie je potrebné sa zbaviť. Ideály treba nechať. A ja som sa aj učím sa stále v tom vidieť takú Božiu prozreteľnosť, že napríklad ten kalný Jordán, ja som si povedal, a ten kalný Jordán, to je tá ľudská prirodzenosť. Pane, ty si sa nehanbil do tej kalnej prirodzenosti ľudskej poznačenej hriechom ponoriť. Zajtraší sviatok. Vziať si ľudskú prirodzenosť. Tak ako v tom Jordáne, tam sú splašky. Niekedy. Jednoducho, a to je Boh, ktorý sa nebojí zašpiniť našimi hriechmi. Lebo chce nás vykúpiť. Napríklad pri Božom hrobe tam si uvedomujem, že keď to je rozdelenia také, že ako je dôležité sa modliť za jednotu kresťanov. Že Bože, ty si nechcel, ako je tá pesnička, že postavili sme ti zlaté chrámy, do nich zlaté sochy dali, drahocene vyzdobené, ale že náš chrám Ducha Svätého, na môj život má byť chrámom Ducha Svätého. A veľa je takých vecí, ktoré mňa nútili prehodnocovať. Aj tie konflikty vojenské, že ako je možné, že v svätej zemi, ktorú Boh posvetil, Ježiš Kristus, chodil, krajina, po ktorej kráčal Boh. Tam sa ľudia zabíjajú. Ľudia sa zabíjajú. Ako je to možné, že v svätej zemi? Že vás to núti ísť do hĺbky, neísť tak len po povrchu, že čo je za tým, čo som vám povedal, že to tajomstvo, že Pane, prečo je to tak? To tajomstvo neprávosti, že v zemi, ktorú si ty vybral, je pomaly asi najväčšie násilie neutíchajúce. Aj niekoľko storočné, už keď idem aj do minulosti konflikty. No núti ma to premýšľať nad životom, nad krehkosťou, nad tou Božou logikou, že ako keď povie Boh Samuelovi, keď ide do toho Betléma pomazať kráľa a mu povie, Samuel, prečo na to pozeráš ľudskými očami? Ty skús na to pozerať Božími očami. A toto sa aj ja učím. A potom sú aj také úsmevné veci, to mám rád. Ja som sa viacej naučil v kontakte s mojimi profesormi ako z knížiek. Z knížiek sa naučíte aj doma. Dneska sú tie e-learning a e-library, že sa dajú stiahovať knižky. Dneska sa aj doma môžete učiť. Ale v kontakte s profesormi vidieť ich charakter, ich povahy, ich prístup, že tí profesori aj žijú to, čo hovoria, čo žili a učia tam to Sväté písmo, že tam žili 15, 20, 25 rokov, niektorí tam už aj zomreli. Tam sa najviac naučíte. Že z týchto skúseností. No a jedna taká príhoda, čo mi zostane, je, že mali sme aramejský jazyk, tam sú povinné biblické jazyky, hebrejský, grécky a potom tie také sprievodné je sírsky, ja som mal ešte ugarický a aramejský. A mali sme prekladať vety. Normálne ste na hodine a prekladáte vety. Sme boli 7 na hodine, takže tam sa nedá, že na mňa to asi dneska nevyjde. Na každého to vyjde. Niekoľkokrát. Hej. Tak tento zomrel, Giovanni Bissoli, nedávno zomrel profesor. Prečítal som vetu a preložil som ju z aramejčiny do taliančiny a ona znela asi takto, ten preklad. Ovce ležali pod stromom. To bol preklad vety v aramejčine. A on sa ma pýtal na jazyku, v čom je táto veta nepravdivá v svätej zemi? Ja viem, čo je nespravdivá. Čo je nepravdivé, že ovce sedia pod tomto. A teraz si dodnes pamätám, sa nezľaknite, lebo ja som sa vtedy zľakol a on mi povedal, 3 roky si v Izraeli a ty nevieš, ako ovce žijú tu, ako inak, čo je na púšti. Hej? Ja pozerám po ňom, tak to mi povedal profesor, tak no neviem. No. Mesto zavreté, pozatvárané okná, dvere, prázdne ulice a my sme vychádzali na som kolári, o to nás profesor hovoril, aby bolo jasné, že ste kňazi. A
A na nás mieril vojak izraelský. Nikdy sa to tak nestalo, tu tam sme sa báli. Normálne plná výzbroj, namierené zbraň proti nám. Nie, že nás mali zastreliť. To nie je to, oni tam boli ostré. To nie sú tam boli nejaké gumové projekty. Potom to zmes videl, že máme to tak dal dolu a vraví, čo tu robíte v angličtine, lebo že mali hlásané nejakú preniknutie palestínskeho teroristov, alebo ako to nazvať, do Hebronu, lebo v strede Hebronu je malá komunita 10 000 Židov. Tak všetci sa pozadvárajú, oni ho tým jazyky proti hľadať, že kde je. Tak len bolo, proti vypadnite z mesta, aby sa že stále. Vtedy nám nebolo všetko jedno, vtedy na nás mierili zbraňami a reálne my tak, ako je teraz tá kamera od nás, však ju potom dal dolu, že uvedomil si, že my nie sme žiadna hrozba, ale nám nebolo jedno, že sme furiazili potom do Betlehema, s Hebronom, je to Markov vetrom. Tak aj také sú situácie. No. Je veľa takých. Aj milí, ale najmä milí pekne. Ďakujem, veľmi stále tie ovce rezonujú. Mám traumu do Zaujímavé nás to určite. No a teda vy ste tam absolvovali biblické štúdia vo Svätej Zemi. A mňa zaujíma, že to štúdium, teda keď to bolo v podstate priamo na mieste, povedzme to takto, nemohlo byť asi úplne iba také čisto teoretické, že ste boli. Bolo to také veľmi praktické aj spojené, že ste chodili na tie miesta a zase na druhú stranu mnoho z tých miest už nie je v súčasnosti v takom stave, ako bolo, keď si sa Biblia. Ale chodili ste možno aj inám, do iných častí, potom následne ako apoštol Pavol cestoval. Súčasťou štúdia sú povinné exkurzie archeologické. To znamená, to je jeden semestr robíte. Štvrtky celodenné sa chodí, ráno sa odchádza do nejakej lokality Izraela, tam sú tzv. Archeologické parky. Čiže tie miesta, ktoré sú biblické, spojené s nejakou biblickou udalosťou, idete s profesorom, ktorý vám dáva výklad, do Galilei sa ide na 3-4 dní a tam strávite v Galilei 4 dní a chodíte po tých miestach, synagógy, Kafarnom, nájdete Gamu, jednoducho mesta Nazaret, ešte iné, ktoré sa nespomínajú, Seforis je krásny, Karmel a tak ďalej. Čiže tam idete s profesorom, ktorý vám ich vysvetľuje. To bolo celodenné, alebo takéto víkendové. A potom pondelok popoludní sa vždy chodila povinná archeologická exkurzia po Jeruzaleme. Popoludní, lebo Jeruzalem peší sa relatívne dá vždy niekde zájazd za pomoc nejakých taxíkov. Tak to bolo vždy jeden rok. To sú povinné, ako si robíte z toho skúšku. Že z toho miesta vyberete si miesto buď celého Izraela, alebo potom z Jeruzalema. Je topografia Jeruzalema a potom topografia Svätej Zeme, dejiny Izraela a potom aj jazyky, exegézy, to je jeden rok. Toto je veľmi dobré. Vždy sa niečo nájde nové. Áno, máte pravdu v tom, že ten Izrael výstavbu sa zmenil, ale zase nie tak dramaticky. Viete, že Galilejské jazero sa neposunulo o 50 km inde, ani Jeruzalém sa neposunul. Jeruzalém je tam, kde bol, tam je vrstvy, ktoré sa robia, tí, čo študujete archeológiu, že sa vytvárajú vrstevnice nánosov a čím vidíte hlbšie, tým vidíte do staršej vrstvy toho obdobia, či už je to izraelské, potom keď je rímska doba, perská, potom byzantská, toto je veľmi dobré. Otázka zo slajda, teda ako sa stať biblistom, ktorú možno rozšírim, je to nejak rezervované iba pre kňazov alebo zasvetené osoby? Nie. Hej, toto je dobrá otázka. Biblikum sa dá študovať na rôznych univerzitách, biblická teológia. Ak chcete v Svätej Zemi, tam, kde ja som bol na fakulte biblických vied a archeológie, čo patrí pod Antonianum univerzitu v Ríme, a tam je fakulta, tam musíte mať základnú teológiu skončenú. Magister teológie. Ak máte štipendium, lebo ja som mal štipendium, tak, alebo nejaké vlastné financie, môžete študovať. Sa prihlásite a môžete študovať. A treba tam odporúčanie biskupa, alebo keď to je reholník, tak predstaveného, a to je všetko. Tam nie sú ani nejaké prijímačky, že príjmu vás. Bez nejakých príjimaček. Treba byť taliansky, najmä, lebo jazyk tej školy je taliančina. Je tam École Biblique, to je vynikajúca škola, ešte staršia, v 1890 založená. A tam zase treba vedieť francúzsky a angličtinu kvôli takej bežnej. Veľa prednášok je v angličtine. Tak
Takže áno, treba magister teológie skončiť a dá sa ísť. A to myslím, že bude aj na iných, keď sú postgraduáli. Ale aj inde univerzity sa dá aj v rámci možno Erasmus niečo, nejaký 1-2 bodíky urobiť z nejakého predmetu biblického. Tak počuli ste postup, kto teda ideme? No. A ešte teda dám zo slajda otázku, keďže ste spomínali tam tie rôzne miesta, nejakým spôsobom vám aj lámali možno predsudky, očakávania. A otázka znie, že ktoré sa vás tak možno najsilnejšie dotklo, nejak osobne, keď ste si to aj premietali v súvislosti s evanjeliom. Moje obľúbené miesto, kde som rád chodil sa aj učiť, aj prechádzať, je maličký kostolík na Olivovej hore, volá sa Dominus Flevit, Pán zaplakal. To je kaplnka, ktorú dal Antonio Barluzzi. To bol taký dvorný architekt františkánov. Od 30. rokov až po 50. rokov zomrel v 1959 a on mnohé chrámy tam projektoval. Maličký kostolík rozmermi 4x5 metrov v tvare slzy. Preto v tvare slzy, lebo je postavený nad miestom, kde sa traduje, že Ježiš sa tu zastavil, videl pred sebou Jeruzalém a zaplakal nad ním. Že Jeruzalém, keby si poznal deň svojho navštívenia, koľkokrát som ťa chcel zhromažiť ako kuriatka. Tak tam je pekná záhrada, patrí to františkánom. Čo majú františkáni, tam sú vstupy zadarmo, že sa neplatí. Tak ja som po obede tam vybehol aj sa učiť, alebo aj modliť sa, alebo len tak pozerať na Jeruzalém. A keď chodia pútnici a mi povedia, že ideme do Svätej Zeme, tak ich pýtam, že keď budete v tejto kaplnke, prosím, pomodlite sa za mňa. Dominus Flevit, Pán zaplakal. Je taká maličká kaplnka, pekne urobená. Antonio Barluzzi ju tak navrhol, že keď sa modlíte v tej kaplnke, tak máte pred sebou číre sklo, aby ste videli na Jeruzalém. Že mať Ježišov pohľad na Jeruzalém. Taký súcitný. Tak toto je moje obľúbené miesto. Je tu otázka, na ktorú ste už zodpovedali možno v iných rozhovoroch, ale napriek tomu pre tých, ktorí by to chceli teraz počuť, vy teda podľa vašich sociálnych sietí sa zdá, že ste denne na 2, 3, 4 miestach. A teda, kedy oddychujete? Máte čas? Je zaujímavé, teraz to poviem tak veľmi možno tvrdo, ale cez sociálne siete sa dá navodiť veľmi taká klamlivá ilúzia. Veľmi klamlivá ilúzia. Hej, taká v tej všade prítomnosti, lebo záleží, kedy to ako zavesujete, ako to zverejňujete. Už tam dávno nie ste, ale to je publikované, keby ste tam práve teraz boli. Hej. Že zaujímavé, aké je to niekedy také klamlivé, že aj v tom, aj vám hovorím, že ja mám človeka, ktorý mi manažuje túto Facebook a Instagram. Ja mu síce zásobujem materiálmi, ale on to už potom robí storky a reelky a iné veci, že z toho vie urobiť príbehy. Ale preto to hovorím, že ja si veľmi strážim súkromie. Tam nájdete takmer máličko z mojho súkromia. Že ja vám nedávam, že pozrite, teraz som tu v pyžamku a práve som sa zobudil. Alebo tu je moja izba, tu je moja kuchyňa. Toto je niečo, čo si veľmi strážim. Že to je môj taký životný priestor súkromia, modlitby. Ja teraz veľmi oceňujem, že som na Spišskej kapitule. To sídlo. Je taká úsmevná historka, Dušan, pán dekan ju pozná, že ja som bol farárom v Kežmarku 3 roky a chodil som z Kežmarku učiť, a chodím stále učiť do seminára, učím seminári 20 rokov, bohoslovcov, aj teraz ich učím. Každú stredu mám s nimi prednášky, keď nie je napríklad konferencia biskupov. A hovorila sa takáto vec. Viete, aký je pohľad najkrajší na Spišskú kapitulu? A moji ostatní kňazi vo farnosti, ja som bol v Kežmarku, sme hovorili. Zo spätného zrkadla vášho auta. Bye bye, čau. Bývajte si tu, ja si idem do svojej farnosti. A teraz som tam. Takže, a preto to chcem povedať, že ja to veľmi oceňujem, lebo je to teraz taká oáza ticha. Zaujímavé, že ako sa to zmenilo, že ja naozaj, napríklad Ružomberok kapitula je dnes hodina cesty, necelej. Keď je takto večera, sú dobré cesty autom.
Toto už nie sú nejaké vzdialenostné prekážky hodina. Ja za hodinu som v Ružomberku, za hodinu som v Starej Ľubovni, za hodinu som v Malej Frankovej, hodinu 10, 15, teraz keď som bol v Malej Frankovej. To nie sú nedosiahnuteľné. Teraz to hovorím, že ja to relativizujem. Porovnajte si to s mojimi otcami, spolubratmi biskupmi, napríklad v Bratislave. On, kým sa presunie z jednej časti do druhej, tak ja som rýchlejšie z kapituly v Ružomberku, ako on možno z centra Bratislavy do nejakej Dubravky, ak je zápcha. Čiže preto ja to mám rád, že ja mám teraz také, že tam je ticho, ja sa tam pomodlím, prejdem sa v záhrade, je to taký môj svet stíšenia, modlitby, kde si pripravujem príhovory, kde sa modlím, že idem do ústrania. A potom naozaj využívam niekedy, napríklad rovno vám poviem, ja som mal trochu čas, predtým ako som tu prišiel na svätú omšu, bol som sa prejsť tu hore na Hrabovo. Mal som asi hodinu čas, som nechal auto, išiel sa prejsť, pomodliť. Vďaka. No a teda už by som to zakončil poslednou otázkou, pretože chceme aj z publika otázku? Alebo? Môžete. Kýva, že nie, ale to nepočúvajte ho tam, dajte. Potom bude chvíľka, kedy sa budete môcť možno aj osobne spýtať otca biskupa, ale závažná otázka, ktorú tu máme pri každom hostovi, a teda je už takou mojou povinnosťou sa vás to spýtať. Áno. Za všetkých. Aký je váš vzťah k zemiakovému šalátu? Nie, rozmýšľam, poviem to. A rozmýšľam, ako to povedať, že na Vianoce a na odpusty si ho viem predstaviť, ale neznamená, že ho musím jesť každý deň. Odpoviem, že ešte aj takou vecou už na zasmiatie. To je dobré pre kňazov, aj pre mňa, že ako povedať, keď si kde si na obede a pani gazdinej sa nevydarilo jedlo. Ako to povedať, že nechcete ju uraziť, ale zároveň nemôžete klamať. A keď vám príde a povie, pán biskup, chutilo vám? A najlepšia odpoveď, alebo pán farár, chutilo vám je. Viete čo? Také som ešte nejedol. A vyberte si. Takže počkám na to zemiakový šalát. Taký som ešte nejedol. Otec biskup, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste k nám prišli do Pastoračného centra na túto diskusiu, že ste boli aj na našej mládežníckej svätej omši. A v mene všetkých teda ešte raz veľké vďaka a poprosím o potlesk. Ďakujem. A teda myslím si, že za všetkých tešíme sa na ďalšie stretnutia s vami na rôznych podujatiach, ktoré sledujete na sociálnych sieťach. Otca biskupa z Spišskej diecézy alebo UPCčka. A ešte raz veľká vďaka. Ďakujem pekne. On ma vyháňa. Ďakujem. Keď ma zavoláte, ja ešte dakedy môžem prísť. Dobre. Aký je ďalší program? Bye, bye. Čau. Toto je dobré. Spoločne sa môžeme pomôcť. Áno. Voľná zábava. Vodná zábava. No však toto čas. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Obráťme sa k Božej Matke o jej pomoc a ochranu. Po Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička. Neodvracaj zrak od našich prozieb. Pomôž nám v núzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panná slávna a požená. Pán s vami. Nech vás žehná dobrotivý Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Bohu vďaka. Ďakujem veľmi pekne. Tu ešte sú nejaké. Ponúkni sa aj Ja nie. Ja ďakujem. Jakub, no ako sa máš? Dobre. Jakub, kde si to ty?